veverica Alica a jej oriešková banka. Každú jeseň veveričky hľadajú oriešky, aby si urobili zásoby na zimu. Tým najlepším zberačom patrila aj veverica Alica. Každé ráno vstávala ako prvá a rýchlo utekala hľadať lieskové orechy a k tomu žalude a bukvice. Celý deň ich nosila do svojej skrýše a ani na chvíľu sa nezastavila. Ahoj, Alica! Zvolal na ňu veveričiak Oliver. Na chvíľu spozornela. Ahoj, Oli! Čo tu len tak vylihuješ a nič nerobíš? Spýtala sa začudovane, keď videla, ako sa opiera o strom a napcháva sa orechmi. Alica, vieš, aký je tento orech dobrý. Musím ich zjesť čo najviac, kým ešte sú. Ak chceš, môžeme si urobiť hostinu. Dopovedal a rozlúskol ďalší kus. Alica by sa aj pridala, ale nemohla si to dovoliť. Jej komórka bola naplnená len do polovice a vedela, že jej to na zimu stačiť nebude. Oliverovi len zamávala a ponáhľala sa dokončiť svoju prácu. Bola veľmi usilovná. Podarilo sa jej zaplniť celú komórku a ešte jej zostali zásoby navyše. Onedlho začal poletovať prvý sneh a s ním prišla dlhá zima. Alica vybehla na chvíľu von a v tom jej pristála na nose veľká snehová vločka. Ach, aká je len studená. Nemá zmysel tu zostávať. Idem sa skryť do domčeka. Rýchlo vybehla na svoj obľúbený strom a schovala sa vo svojom príbytku. To, že je zima, ju netrápilo, veď mala veľké zásoby jedla a vedela, že to zvládne. Nazrela do svojej komórky a pyšne povedala. Ešte, že som bola taká usilovná, budem mať čo jesť. Po niekoľkých dňoch sa ozvalo. Búch, búch, buch. Niekto jej s silnými údermi búchal na dvere. Otvorila a stál tam veveričiak Oliver. Oči mal smutné, bol celý premrznutý a vyzeral, ako by bol chorý. Poď ďalej. Pozvala ho dnu, aby sa zohrial. Sadol si na kraj izbičky a pozeral do zeme. Prečo si prišiel? Spýtala sa po chvíľke tichá Alica a sadla si vedľa neho. Oliver sa pomaly nadýchol a začal zlíkať. Som hladný. Vonku je samý sneh a nikde som žiadne oriešky nenašiel. Moja komórka je prázdna. Ja určite túto zimu neprežijem. Rozplakal sa ešte viac. Alica si spomenula, ako v jeseni zjedol všetko, čo našiel a nič si neodložil. Mal síce hostinu každý deň, no dnes kvôli tomu nemá dať čo do úst. Sám si za to môžeš, povedala nahnevane. Oli sa zarazil, pozrel na Alicu a bojazlivo sa opýtal. Požičiaš mi nejaké oriešky? Viem, že ich máš veľa. Mám. Ale tvrdo som pracovala, kým si sa ty napchával. Tiež si ich mohol odkladať ako ja. Alica, prosím, ja ti ich všetky vrátim. Osmelil sa veveričiak. Alica sa nad ním zľutovala a rýchlo vymyslela plán. Dobre,
požičiam ti tie oriešky, ale urobíme to tak, ako to robia ľudia v banke. Oliver sa celý zvedavý spýtal. A ako to robia ľudia v banke? Nikdy som o tom nepočul. Alica začala vysvetľovať. Ja ti požičiam oriešky a ty mi ich vrátiš. A navyše k tomu aj úroky. Pozrela na neho a videla, ako gúli oči. Úroky? A to je čo za slovo? Rozprávaj na mňa veveričkovsky, nech to pochopím. Alica pokračovala. Je to jednoduché. Dám ti 2 vrecká plné orieškov, no ty mi na jeseň vrátiš 3. Povedala hrdo. 3? To nie je fér. Zvolal Oliver a rýchlo sa ofučal. Zdalo sa mu to nespravodlivé, ale tie oriešky veľmi potreboval. Nakoniec súhlasil. Urobili s Alicou dohodu a domov odišiel s 2 vreckami plnými orechov. Vždy, keď si jeden doma rozlúskol, vedel, že presne taký istý bude musieť vrátiť a ešte niečo navyše. Čas bežal a opäť prišla jeseň. Alica ako vždy behala po lese sem a tam a hľadala oriešky, ktoré si chcela schovať na zimu. Spolu s ňou pobehoval aj Oliver. Zbieral oriešky, čo mu sily stačili. Keď sa už stmievalo, Alica na neho zakričala. Oli, choď už domov! O chvíľu bude tma! Oliver zašomral. Ešte nemôžem ísť domov. Nemám dosť orieškov. Pracoval dlho do noci. Nie, že by sa mu chcelo, ale musel vrátiť, čo si požičal. O týždeň prišiel za Alicou. Vraciam ti 2 vrecká orechov a 1 navyše, ako bola dohoda. Alica si vážila, že dodržal slovo a chcela ho pozvať na orieškovú kašu, ktorú práve pripravila. Oliver sa nestihol ani rozlúčiť a bežal preč. Počul, ako za ním Alica ešte volá. Kam utekáš? Veď si už nazbieral dosť orieškov. Oliver nesúhlasil. Nazbieral síce dosť orieškov, ale tie musel vrátiť Alici. Teraz ešte musí nazbierať dosť na zimu pre seba. Každý deň pracoval až do neskorého večera a keď už mal komoru plnú zásob, vyšplhal sa na najvyšší strom a zakričal. Ďakujem za príučku, Alica. Už si požičiavať nemusím. Bol hrdý, že nezjedol všetky oriešky a odložil si aj na zimu. Už nikdy nebol hladný a každú zimu si veselo pospevoval. Keď mám veľa, neminem, odložím si trošku, radšej sa vždy spoľahnem na tú moju pôpku. 1, 2, 3 oriešky, to sa všetko ráta, nemusím si požičať zas od kamaráta. Nemusím si požičať zas od kamaráta. Radšej urob zásoby, v zime sa to nedá. Keď si v lete lenivý, dobehne ťa bieda. 1, 2, 3 oriešky, to sa všetko ráta. Nemusím si požičať zas od kamaráta. Nemusím si požičať zas od kamaráta. Radšej urob zásoby, v zime sa to nedá. Keď si v lete lenivý, dobehne ťa bieda.
1, 2, 3 oriešky, to sa všetko ráta. Nemusím si požičať zas od kamaráta. Nemusím si požičať zas od kamaráta.